Medzinárodná konferencia dobrovoľníctvo sa konala pri príležitosti Európskeho roka dobrovoľníctva dňa 8. februára 2011 v Trnave. Cieľom konferencie bolo spojiť lídrov mládeže a samotných mladých ľudí zo 4 partnerských krajov, aby sa spoločne zamýšľali a diskutovali o rôznych témach týkajúcich sa dobrovoľníctva. Takže konferencia o dobrovoľníctve, ktorej sme účastníkmi, je jednou zo súčastí projektu For Regions for Youth. Je to projekt cezhraničnej spolupráce Slovenskej republiky a Českej republiky, ktorú organizuje Rada mládeže Trnavského kraja v spolupráci s partnermi v Trenčine, v Zlíne a v Južnej Morave. Táto konferencia je v poradí 4. spomedzi tých medzinárodných konferencií, ktoré sú v projekte. Prvá sa uskutočnila takto pred rokom v Brne a bola na tému participácia mladých. Ďalšie konferencie sa tematicky týkali voľného času mladých ľudí a prevencií. Konferencia o dobrovoľníctve je zároveň poslednou a bola načasovaná tak, aby odštartovala viacero aktivít a kampaň v rámci Európskeho roka dobrovoľníctva na Slovensku. Na Slovensku je záujem o dobrovoľníctvo. Medzi dobrovoľníkmi je viacej mladých ľudí ako starších generácií. My by sme boli radi, keby sa zapojili všetky vekové kategórie do dobrovoľníctva. Mladí ľudia v tom vidia samozrejme perspektívu aj z toho hľadiska, že určitým spôsobom nadobúdajú nejakú aj profesijnú, aj sociálnu prax. A celkové nie je problém so získavaním dobrovoľníkov. Skôr by som povedala, že dobrovoľníctvo je málo medializované, málo sú ľudia informovaní o tom, že existuje. Táto konferencia je zaujímavá tým, že spájame teoretické vedomosti a prednášky o dobrovoľníctve ako takom, o jeho právnom kontexte spolu s vedomosťami ostatných kolegov z Čiech a z Nemecka, ktorí tu budú mať alebo mali svoje prednášky, a spájame to tiež s praktickou ukážkou dobrovoľníckych aktivít u nás v Trnave. Okrem konferencie mali účastníci možnosť získať nové informácie o dobrovoľníckej činnosti a organizáciách v rámci 4 zaujímavých workshopov. Vždy, keď tam prídem, tak sa tam cítim veľmi dobre, je tam proste super. Z španielčiny. A jednoducho som zistila, že 3 mesiace, čo vlastne tým, čo som sa učila španielčinu. Mladí ľudia robia pre ďalších mladých ľudí, tak nájdu ten spôsob, ako ich zaujať a ako možno získať viac tých ľudí na tú svoju stranu, možno na to, aby boli odhodlaní niečo robiť možno bezplatne alebo len tak nezištne. Hlavne mladých ľudí, pretože mladí ľudia sú odhodlaní pracovať a ešte nie sú skazení takým tým vonkajším svetom, sú ochotní robiť niečo zadarmo, preto si to hodne vážim. Ich bin schon ganz früh zur Jugendarbeit gekommen. Ich habe schon mit 16 ungefähr begonnen, in meinem Sportverein mich um die Ausbildung von Kindern und Jugendlichen zu kümmern. Also ich bin ja zuständig in der Jugendbildungsstätte in Königsdorf für die Ausbildung und die Fortbildung von haupt- und ehrenamtlichen Mitarbeitern in der Jugendarbeit. Und wir untersuchen mit unserem ganzen Team ständig nach neuen Ideen, nach den Themen, die die Jugendlichen brauchen, um in ihrer Arbeit vor Ort gut unterstützt zu sein und die Themen gut lösen zu können. Ja len chcem povzbudiť každého mladého človeka, kto sa chce zapojiť, nech sa zapojí. A prečo? To uvidí presne potom, čo skončí tú svoju dobrovoľníckú činnosť a uvidí za sebou kus dobrej práce.